Adam. Ty by si čo urobil, kebyže ti niekto začne strieľať do decka? Zastrelil by som ho tiež, nie? Ja tiež. Ja by som ho tiež zastrelil. A aké to by ma potom asi zavreli do basy? Veď to, dilema. No, zase by sme mohli byť všetci traja na jednej cele. To by tak musela byť aká náhoda, aby nám všetkým trom začali na tom istom mieste, v tom istom čase strieľať do deti, nie? A ešte by nás aj dali na jednu celu. Čo je to za debatu? No, ja som ho nezačal. Ale čo by ste robili? Dobre, ja som ju začal. Trošku filozofovania na ráno nezaškodí, nie? A... Mám guľku. Krváca. Krváca. A... Svorky rýchlo. Pridávam noradrenalín. Tehna, tepna, doríti, doríti. Svorky. Potrebujeme viac krvi, rýchlo. Fibriluje. Defibrilátor! Rýchlo! Doriči, kolabuje mi. Čo prasa? Defibrilátor! Nie. Pán učiteľ, snažte sa, snažte sa! Toto musíte vybojovať, tie decka vás potrebujú. To prasa! Dobre. Nabiť na 200. Bojujte, snažte nabité. Sa. Ustúpiť! Výboj! Ešte. Nabiť na 250. Nabité. Ustúpiť! Výboj! Poďte! Pusto! Ešte! Nabiť na 300. Nabité. Snažte sa, ustúpiť! Výboj! Učiteľ, toto musíte vybojovať, snažte sa! Dobre, máme ho. No to kľú, to bolo tesné. Dobre, nerozptýlujme sa, makujme ďalej. Okay.